grabbing things. Dobre ránko všetkým prajem na Facebooku. Dobre ránko prajem všetkým na Facebooku. Budíček, vstávame. Čau, čau. Zdravím ťa moja Pechova. Ahoj. Taký malý oznam. Takže chcem sa poďakovať všetkým mojim priateľom na Facebooku. Beňovi Gažiuj, Roman Romanka, Evženka, Michalovi a nám tu všetkým, ktorí tu sme, mojej mamine, ktorá je akurát domov, dneska ideme domov. Takže všetkým sa chcem poďakovať, ktorí boli s nami v dobrom aj v zlom, všetkým ľuďom, všetkým mojim kamarátom, ktorí ste na Facebooku. A že tu sme, tu je aj mamina. A že konečne po 7 dňoch sme doma. A chcem sa všetkým fakt poďakovať, ktorí boli pri mne aj v dobrom, aj v zlom. Norby Lačoro z Londýna vás zdravíme. Roman Romanka, Michael, Evženka, Norby Lačoro a Hilda Milánska. Zdravím vás a krásnu noc vám prejma. Deti sú v avte, spia. Takže taký malý oznam pre vás. Čaute.